Tu máme zase rozkazovacím spôsobom nakázané výnosy ku dverám a zvoniť. Toto, pokiaľ ma pamäť neklame, je červená zóna. Tu sa platí parkovné, aj keď mám predplatné, tak ideme vyjednávať. Dobrý deň, kuriér, som na vašej adrese. Tu ja nemôžem parkovať a opustiť vozidlo bez toho, aby som platil. Máte parkovacie miesto? Môžem vám poslať číslo SPZ-ky a vy mi pošlete potom, že ste kúpili parkovné? Môžeme to tak urobiť, prosím vás? Dobre, ďakujem, do počutia. Hneď sa na to pozriem. Už píše, že no, poďte hore. Nemôžem opustiť vozidlo. Poďte dole. 2 roky si takto objednávam a nikto nemá problém, aj vy s tým máte problém. Ak mi preplatia parkovné, No problém. pošleme potom kuriéra. Teraz ja musím čakať, jak kokot. A určite dojde na aute a nechá to tu na blikačke. 12 minút sa šiel ten kuriér. Hovorím, koľko ti za to dali? Veľa. Tak si zarobil vďaka mne, no. Pritom stačilo, keby preplatili 50 centov za parkovné, ale nie. Oni pošlú kuriéra, ktorý tam cestoval 12 minút. Kebyže mi preplatia 50 centov za parkovné, tak by som to vyniesol. Bolo by to skôr vybavené, zákazník by bol spokojný, ja by som bol spokojný, všetko by bolo v pohode, hej. Takto zaplatil extra kuriéra. Hej, ten je teraz šťastný, lebo však ja som mu dal vlastne robotu, peniažky. Ja som není moc spokojný, lebo ja som zabil 15-20 minút. Zákazník asi tiež nie je nadšený, lebo čakal zbytočne ďalších 20 minút, kým sa k tomu jedlu dostal, aby sa našiel niekto, kto to vyniesie hore. A ani nie je spokojný, lebo musel zaplatiť kuriéra, ktorý som 15 minút cestoval. To je progresívna firma do piče. To je kapitalizmus.